Saxofón, ja, vitajte pri ďalšom parte našeho Let's Playa na hru Metro 2033 Redux. A v dnešnej časti pobijeme veľa príšer. A sme vlastne takú rekapituláciu z minulého dielu si spravíme a dostali sme sa na stanicu z prokletých. A to je vlastne, ja vám všetko ukážem. Dostali sme sa tu odtiaľto, tak to sme prebehli, to myslím v minulom dieli nebolo. V minulom dieli sme skončili presne ako sme začali prebiehať tu. A tunak sme došli a dali nám nejakú úlohu. Mne to bohužiaľ nenatočilo, lebo som nestlačil v 9 som zistil, ale to nevadí. A... lebo to mám na F9, začiatok natáčania. Ak budem mať niečo s hlasom, tak sa ospravedlňujem, som trocha zachrypnutý. A máme dve úlohy vlastne. My si to tu prečítame v denníčku. A musíme... hraničné prokleté. Musím zavrieť prechodovú komoru a nájsť mŕtvych vojakov a ich bombu. Takže ja som tento diel už raz natáčal, sa priznám, lenže bohužiaľ... bohužiaľ, žiaľ bohu, som tu behal 15 minút alebo 20 proste ako blb a nevedel som čo spraviť. Ja som si pozrel na internete čo spraviť. Hej, no, v odzovkách proste. Nejaké video z metra som si pozrel. A zistil som, že máme ísť tu. Táto brokovnica ma štveň, mám ju moc v láske. A vlastne zistil som, že tu môžeme dať mi bombu. No, kde je nejaký voják. A vlastne... ono to buchne. A toto mám, vlastne máme dve veľké úlohy na tých vojákov a... zavrie toto. Aha, ona tu spadla priamo voláka stena. Dobre, dobre. Takže odtiaľ nám už nebudú vychádzať tie príšery. A potom pôjdeme tu doľava. Viek zo pár predsa len je a na konci chodby mala byť bomba, ak si to správne pamätám. Ja som na to video by už vydal o moc skoršie, len... áno, tu je, no, bomba. Vlastne ja som to kúkal ešte zo starej verzie metra, hej, čiže metra 2033. Takže tam to vyzeralo trocha inak. Ahoj. Ty kokos, ale on mal výdrž. Tu je asi tá istá brokovnica, len troška... chápem. Tá naša... a nie, je rovnaká. A nie, táto... táto má ešte troška voľaké iné vylepšenie k tomu. Dobre, ty si ma tam nevšimneš. A my teraz musíme ísť do tohto tunela ľavého. Tunela vľavo, odkiaľ vychádzajú tie monštra. A tu je kopa mŕtvych vojakov z tej stanici prokletej. A oni tunak mali akože tento tunel odpáliť, lenže zomreli, hej, dáva zmysel. A, dobre, traja, to by sme mali zvládnuť. No poďte, poď, jeden, dva. Dobre, tie dva brokly by ich mali úplne zabiť, iba niekedy to nevinde. Až na to, že minule som tu v kuse behal, strieľal som to tu v kuse a... á, dobre, cutscena sa nám... hra prevezme nad nami kontrolu a my rýchlo musíme... utekať. Áno. Ajajaj. Dobre. Neviem, čo bude taký výbuch, že som sa musel skryť až tu. Ale asi hej. Asi by sme to tam neprežili. Fú. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Á, náboje, paráda do brokovnice. No, chan, čo máš pre nás? Našia bitva za malinkú stanciu vyhraná. Dalšie ja nepojdu. Ja nužem zde. Prečo? Veď minule... chan. Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход. Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти через станции, принадлежащие или красным, или фашистам. Пойдем. Так же ты идешь со мной, альбо нет, раз? Кузнецкий мост — независимая станция. На ней у тебя не возникнет сложностей.
другое дело коммунисты. Они там строят прекрасный новый мир, но старыми методами. Все прелести государства строгого режима налицо. На Кузнецком мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера. Скажи, что от меня. Он тебе поможет. Под со мной, просим. А, тут еще... Ага, мы можем выбрать парада. Также... Ага, ну то я на которую сторону пойдем. Храм надежды. Даже в нынешние времена мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас людьми. Sranda, že sa to nesfúkne, keď takto okolo toho beháme. No vy asi Chando rozprával na chvíľočku. Aha, tu je replik. A ja teraz nechápem, či on ide s nami alebo nie, ale asi nie, takže znova sme sami, lebo Bourbon zomrel a Chan nás tu chce nechať, takže bohužiaľ. Skoč nám. Ja sa radšej chytím repliku v pohode. Pomne, všetko závisí od teba i toľko od teba. До встречи, Артём. И удачи тебе. Было бы эпически, если бы там Артём еще кука, а он там плох просто он пустит, а он падне на зем. Был необычной станцией. Он весь состоял из мастерских. Тут собирали большую часть оружия, обращавшегося в метро. Я искал Андрея Мастера, но он нашел меня первым. Так, я всегда почекал, кто пове Артём, что ма на сердце, а что си пише. Aha, dobré. Tady je skul. Skul je lepka. Po anglicky. Oh. Nice jump. To je koľko, hádam. Zoberme si, že Arťo má 1,70 m plus minus. No, to budú za 3 metre možno aj. Aj keď ja... Ja toho moc nevýznam, ale... Aha, ja som stlačil... Kurva. Ospravedlňujem sa za výraz. Ušlo mi to. Ja ešte som to hodil a potom som dúfal, že už to je nôž. A potom mi doplo, že to je bomba. A inak ešte pred natáčaním som skúšal úplne, hádam úplne všetky. Nezdá sa mi, že by som niečo vynechal na klávesnici. A neviem, ako si prepnúť proste na tie nože. Ak viete niekto z vás... Teraz som len skúsil tlačítko, koliečko, lebo to som predtým neskúšal, ale to nič nerobí. Ale ak viete niekto vás, prosím vás, ako si prepnem z tých pipe bombičiek na nože, aby som mohol hrať troška stealth, tak mi prosím poradte do komentov. Budem si to vážiť. Tak fajne, vlastne tu na toto bude asi taká časť troška kľudnejšia, bez nejakých príšeliek. Lampička nám nejde, dúfam, že vy budete vidieť. Ja môžem skúsiť ešte troška tú gamu zväčšiť, ale aj takto hrám už dosť vysoko a dosť ma to oslepuje. Tá hra by sa mala hrať dosť temne. Hej, že človek by mal takmer nič nevidieť. Ak si to môžeme takto ukázať, tak vlastne gama, hej, a ono by sa to malo hrať až nejako takto. Aby by levý obrázok sotva viditeľný, a ešte teraz ho trocha vidím, čiže... A ja to hrám kvôli vám až takto. No je parň, a ostarožnosť. Takže držíš poskromnieje, poňal? Dobre. Prosto družský sovet. Jasné, jasné. Všetko? Čiže, aha, on nás len pustí... Aha, dobre, dobre, chápem, chápem. Внимание! На станции проводится проверка документов. Всем пройти к месту своей прописки. Помогайте правоохранительным органам выполнять их работу. То чё е? Я не мам ани лампу запнуту, але воляки. Знак, але во не знак, але тото.
Teraz bude nejaká inšpekcia policajná asi s dokladmi a ja nemám žiadne. Som si bral skvelý čas. Na. To ma to štve. To niekde hore. Заткни хлебало. Готовься к осмотру. Всегда готов. А скажите, доктор, раз вы уже там, не могли бы вы защитить? Ага, то я уже заклопим. А то как не пойду по нужде. Ну все светит. Добре, хапим, хапим. Мерзавец. Бьёшь по тем частям тела, которые покорили твоё воображение. Бьёшь слабовато, однако. Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый? Ты тоже арестован. Добре. Я вам так заткли. Только без рук. Я сам пойду. Стой, стреляй! Беги! Ах ты дрянь! Я их прикончу! За мной, парень! Хватайте, ублюдка! Bože, to čo je zas? Oh my god. To bol ch... Aha, ja sa nesmiem nechať chytiť. Aha, dobre, odtiaľ to, dá sa to preskočiť. Napárnik, on rýžý klón, a ty bielý. Ty tože arestovan. Ladno, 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 toka bez rúk, ja sám pojdu. No aj keď to bol taký kop, taký troška. Zhýbaj. Wow, ale ten dobrý, iba taký hák. Mu dal. Oho. Máme asi nového kamoša. Bože, škoda toľkých flašiek. O, teba trafili, aj mňa. Teraz to je dosť hlasno, dúfam, že bude počuť môj hlas. Inak, ak sa čudujete, ja som to už spomínal. Chcete povedať, že som znova zomrel? OMG. Dúfam, že nejdem odtiaľ. Tak nič, no. Ja vám to asi strihnem. No nejdem to strihať akože teraz zatiaľ, ale ak sa mi to ešte potom znova nepodarí, tak už to budem strihať. No ešte som to nedopovedal, že vlastne pri tých kascenách som proste ticho, no mi to príde tak. Viac ten príbeh troška užijem a viac sa do neho človek proste vcíti. Keď ja nemôžem tak rýchlo utekať. Wow, ale ten knockout, ty kokos. Nice. A tu na k tomuto iba tak. Zdrhaj, Artём. Ale ja nemôžem ani šprintovať riadne, OMG. Dobre, takže strih. Ладно, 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 только без рук. Я сам пойду. Стой, стреляй! Беги! Ах ты дрянь! Я их прикончу! За мной, парень! Хватайте, ублюдка! Вперед, быстрее! Берегись! OK, takže som späť. Nakoniec som myslel, že ono stačilo ísť iba doľava. A sa... Stoj, tvoj!
Jump, добре. А увидим, как сам будет дальше раз. Я не верю в Бога. Но в тот день за меня больше некому было вступиться. И меня спасли. Друг Хана, Андрей Мастер. Только он смог помочь мне выбраться с этой станции. Na to na chvilku stopnem, tak vlastne ako som ja utekal, tak jeho vlastne zastrelili, ale ja som mal utekať doľava, on mi to zakričal a doľava a potom som to už vlastne spravil, takže sedám ten strik bude vlastne, no. Problema v tom, že jedinstvený púť prechodí cez líniu fronta medzi krásnymi a fašistami. Tebe potrebuje maskirovka. Vezmi ten kombinezón, natiahneš povrch odežde. Красные сейчас вербуют добровольцев, чтобы штурмовать фашистские укрепления. Как только наберут полный состав пушечного мяса, сразу отправят его на передовую. Можешь поехать на этом поезде зайцем. Не в первом классе, конечно. Но и платить кровью не придется. Как только поезд минует блокпосты, ты свободен. Вау, как приятельский гнет просто человеку поможет без никаких тихто. Так то, ту познамку... Dobre, kto si to chce čítať, nech si to číta. A on ešte žije. Nechal mi tu pekne. Na jeden pohárik penízky. A poďme sa tu poprezerať, dokúpiť nejaké zásoby, ak by sa dali. Počka, mám ísť za tebou? Myslím, dúfam, že nie. Ty asi nič na predaj nemáš, alebo ak aj hej, tak momentálne. Nemáš záujem mi to predať? Poď, poď. Fajne. Podaj ešte jeden. Ešte dáš jeden. No vidíš. Dobre. Poď ešte jeden. Dobre, to sú 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, dobrý si, aj vy tu budete asi väčšine cvičiť, čo je troška dosť. Počkaj, ty si ten? Á, ty nie si ten. To by ma hádam asi spoznali. Ale možno som až taký majster prezliekaní, že ma nespoznajú. Dobre, fajne, takže tu si môžeme dokúpiť veci, takže ja sa pozriem najprv na zbranie. Ja by som... Predal moju brokádu a vymenil ju za niečo iné, za dvojku nie, ale za ničiteľa. Ečko, za 18, áno. Tak, práve zajtra nejdem, idem sa pozrieť, či by som to nemohol za niečo lepšie, Helsing. To je to na tie guličky, sekáč. Aha, revolver, dobré dvojka. Takže ja mi asi nechám tento svoj, ale asi si ho upravím trocha. Ostatné môžem si dať laserový zamieržovač, ale to ja nebudem používať. Chcel by som asi mieritko, nech sa mi s tým ľahšie mieri, ale asi iba reflexné za 25, dobre. A čo sa týka tohto tlmiču, why the fucking not... Nie, ja si nechám, nejdem si dávať tlmič, no, dobre. A toto by som upravil tiež. Áno, tak zamierovať na pištolku. To nie je moc profesionálne, ale už tunak by som si dal radšej tlmič. A, wow. Tak why the not, why the fucking not. A môžeme si už rovno aj brokádu, načo na brokádu tlmič predlžená... No ja skôr na kratšie vzdialnosti budem používať, ale laserový zamieržovač nechcem. A čo sa týka munície, to by som dačo dokúpil. No toto si bohužiaľ ja mať neviem, lebo som totálny dement, takže to mi dokupovať netreba. Aha, ty nemáš normálnu muníciu. Faka. Ale niekto s muníciou tu bude, takže... To býva na každej stanici, že by som si mohol doplniť. Nedáš mi šľuka? Nie. Á, ty predávaš muníciu.
Mm-hmm. Dobre, takže dokúpim toto plné a brokovnicu. A asi budem používať aj, aha, tu mám plnú, no, dobre. Toto by som teoreticky mohol predať, hej, jeden za dva kusy, za dva tie nábojčeky a toto to isté. Ale tak, neviem, možno nájdem pozrieť nejakú epickú kušu alebo niečo také. Nejakú takú zbraň, tak si to vymením za niečo, ale zatiaľ budem hrať, ó, oh, druhá poznámka, nice. Zatiaľ budem hrať s takouto zostavou. Dobre, mali sme tam dve strany. What the fuck? Poď hore. Mhm. Asi toľko, ako sa dostanem hore. Sakra, Andrej. Aha, keď pod... Takže tento zvuk bol momentálne zvuk Palm Face-u. Áno. A zistím, že keď podržím tab, tak... Už viem, čím si tie veci budem vymieňať. Ečko. Aha, ja som sa tu mal dostať. No a tak už sme to asi celé prezreli, no. Takže my sme sa v dnešnej časti presunuli troška ďalej príbehu. Postupujeme podľa mňa celkom pekne. Takže... Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, tak dislike. A nie, robím srandu. Ak nie, tak tiež mi tam hoďte like. Určite mi napíšte nejaký pekný komentár. Ak sa vám celkom moje video páčia, dajte mi odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute. A aby som nezabudol, dajte mi like aj na facebookovú stránku, ktorú nájdete v popise videa.